že to bude do videa a dneska si môžeme ísť unboxovať balík, čo sme kúpili. Môžete vidieť tu aj kodík, takže z toho môžeme ísť otvoriť. Tak ideme na to. Uvidím, či tam niečo bude alebo nie. Alebo už neviem, čo tam býva. Balíku. Ako neviem, či to niečo vôbec také veľké bude, ale dobře. A jeden ešte stret. Fuj to. Nožiku. Tak stret ešte. Tohle pôjde. Tohle už pôjdu. Máme takýto nejaký papier, nejako ono, neviem čo to je teraz. A tu aj otvoríme, že to nejako pôjde. Do toho, že to pôjde otvoriť. Ma šok trafí. Pani Žuďa. To telefon zvonil teraz, tak. To nevadí, ľudia. To sa tými nožničkami strihal. Na to dlho to nebudem strihať. Nepačte, ale. A dobře. Takže by som tu mal dobře. Neviem, to dobré. Ale ešte kúsok musím prepačiť. Dobře, tak to by sme už aj mali. Skúste si typnúť, čo to je. Ani ja sám neviem, čo to je. Skúste si typnúť. To vyzerá aj na nejakú rukavicu, keby to bola. Potom, ako druhé, tu máme šáček plný veci. Ukázame, že fakt veľa. Ako prvé, tak neviem, čo tu máme. Vyzerá to jak nejaký oný. To vám to ukážem takto z boku, tak to vyzerá jak taký panáčik. Takže môžeme najlepšie vec vyhrnúť. Potom nejaké šrobiky. To aj minulý som ukazoval. Potom to neviem, čo je nejaký stredný nárazník, alebo tak, neviem teraz, jak sa tomu povie. To je nejaké sklo, alebo čo to je, nejaký plast, alebo čo to je, teraz neviem. Biele struny tu prišli, závažia plus. Ložiska, tak. Ja sa tam milím. Potom tu máme ešte Blatníky tu máme, keby sa chceli vidieť, takže to vyzerajú. Blatníky, potom ešte ďalšie tu máme. Vyzerá to aj nejaké ono. To ešte k tým blatníkom bude. To bude k tým blatníkom, keby ste chceli vidieť, môžete si ich pozrieť tiež. Takže potom tu máme nejaké one, to neviem na čo bude toto. Ale dobre,
Neviem presne. Ale skúste si tipnúť, že čo to je. Vyzerá to ako nejaká rukavica, keby to bola, ale to nie je rukavica. Bože. Potom tu máme ďalšie ložiska. Tie isté. Potom tu máme červené struny. Potom tu ďalšie tu máme koliečko. Takže ešte tu máme kopu veci. Ďalšie ložiska, ale to sú menšie už. Potom tu máme nejaké krúžky a ďalšie ložiska. Takže tu máme ďalšie nejaké šroby. Máme tie šroby. Potom nejaké ďalšie šroby, potom ďalšie ložiska. Nejaké zase šroby, ložiska zase. Nejaké šroby. Nejaké šroby. Toto ani neviem, na čo je. To je držák motoru. To je držák motoru, keby ste chceli vedieť. To si potom aj spravíme taký menší unboxing, keď ho budem rozvalovať. Takže, a ako posledné tu máme, neviem, tak tomu hovorí teraz. To tiež je držák. Tak tu je tiež držák. Na motor. Na motor tiež tak. Všetko vyzerami, takže my sme boli na konci videoka a nezabudnite dať like, odber, zvonček a my sa uvidíme v takomto ďalšom videu, takže čus.